Meditácia súladu, zjednotenia dobra a zla, svetla a tmy, mužského a ženského, dávania a príjmania. Prináša ľahkosť bytia a alchýmiu samotnej živlovej rovnováhy ako prirodzeného stavu bytia. Teraz si len dovoľ len tak oddychovať. Je tu čas pre teba na liečenie, spoznávanie. Uvoľni sa a 3 hlbokými, prirodzenými nádychmi do brucha a výdychmi nosom alebo ústami, ako ti je príjemné, sa uvoľni. 1, 2, nádych a výdych. 3, nádych a výdych. A potom už len nechaj prirodzene s láskou plynúť svoj dých, tak, ako ti je to prirodzené. Tvoje telo to vie. Teraz vo svojej predstave si predstav bytosť sediacu v tureckom sede s rukami na kolenách, naplnenú bielým svetlom čistoty, pokoja a harmónie. Okolo nej si predstav farby s odtieňmi fialovej, nebovo-modrej, zelenej i tmavo-modrej. Svetlejšie alebo tmavšie tóny, tak, ako je to pre teba príjemné. Teraz chvíľku len dýchaj a užívaj si to.